Je pre vášho zamestnávateľa jednoduchšie zriadiť a prevádzkovať firemnú kantínu alebo nakúpiť a poskytnúť vám strávne lístky? Myslím si, že odpoveď je jasná. Napriek tomu na Slovensku už roky žije mýtus o byrokratickej náročnosti strávnych lístkov. Byrokratický index, ktorý meria túto záťaž, potvrdil, že gastrolístky tvoria len 1% z tejto záťaže, čo predstavuje zhruba 30 minút mesačne, v niektorých prípadoch dokonca 30 minút kvartálne alebo 30 minút ročne. Práve pre túto jednoduchosť množstvo zamestnávateľov, 10 000 zamestnávateľov a živnostníkov preferujú túto možnosť pred firemnou kantínou alebo donáškou jedla, pretože dnešná rýchla doba si vyžaduje rýchle a jednoduché riešenie.